Mindomo. Software na tvorbu myšlenkových map. Kapitolka 1. Mindomo. Inštalácia softveru. Tak, ako na to? Tak, spustíme teda webový prehliadač. Dobre. Môžete sa opýtať aj chatu GPT, ktorý mám práve tu, ktorý mi ale dnes povedal, že nejaká chyba. Tak skúsim ešte raz, že Mindomo inštalácia, dobre, alebo sa opýtame Google. Tentoraz sa pýtam najprv. Ide doba taká, že ako prvé skúšate ChatGPT, ktorý dnes má nejaký problém, lebo ani keď som dal Enter, tak mi to nechce fungovať, tak neviem, čo s tým mám urobiť. Tak skúsim to, že na novej karte, čiže chatgpt.com, prihlásilo ma to hneď, tu na vpravo hore vidím, že Roman, a teraz dám, že Mindomo, inštalácia. No, zase error, takže bohužiaľ dnes nám ten umelý, to nie je umelý, to je mozog sveta, to sú informácie, ktoré sme my, ľudia, dali do sveta a je to zozbierané v sieti internet, takže to nefunguje. Čiže sa opýtam asi Google, nie? Čiže dám tam google.com a hľadám Mindomo. Enter. O, výborne, pozrite sa. Sponzorované, čiže firma Mindomo si platí reklamu, aby ako prvé, druhé, tretie vyskočila ich webová stránka, ale zdá sa, že je to dobre. Mindomo.com, samozrejme, že bude webová stránka. Výborne. Niekde by to malo byť aj, že download, veď to nájdeme. Že vytvoriť konto zadarmo, samozrejme. Aj tu je Mindomo.com. Vytvoriť. Aha, vytvoriť mapu online. Samozrejme, aj to by sme sa mali naučiť, že online, ako s tým robiť. Dobre. A tu vpravo máte taký krátky popis, preložené z angličtiny. Šestranný software na mapovanie mysle, to je že mind mapping, že? Na myšlienkové mapy, konceptové mapy a tak ďalej. Vyvinuté spoločnosťou Expert Software Applications. Predpokladám niekde v Hongkongu alebo v Singapúre alebo niekde tam. Takže začalo to vo februári 2007. Dosť dávno, že? No a tu sú také podobné softvery, vidíte? Xmind, Lucidchat a tak ďalej. Dobre, takže tvrdí sa, že Mindomo.com. Znamená to, že tu hore, tak skúsme sem, že alternatíva ku Xmind, vidíte, už nám aj hovoria, kompletný popis. Dobre, takže my ideme sem na ťuk Mindomo. Aha, ale to nám dalo tú alternatívu, takže asi sem ťuknem, že Mindomo. A som tam. Výborne. Trošku to zväčším, čiže CTRL a koliesko myši od seba, alebo CTRL a plus, dám F11, výborne. Táto prvá kapitolka je trošku že taká úvodná, ale najmä, že stiahnuť. Dobre, to prvé bude stiahnuť a potom aj stiahnuť a ceny a tak ďalej. Takže stiahnuť, veľmi jednoduché, veď pozrite sa sem, takže vidíte, tu je download. Dobre, na čo je toto, že vaša e-mailová adresa a sign up, o tom si povieme neskôr. Vytvoriť si konto. Dobre, prečo vytvoriť si konto? Vytvoriť si konto, stanete sa ich registrovaným užívateľom vtedy, ak chcete využívať online-ovú verziu. Niekde by sme sa mohli dostať aj do online-ovej verzie, túto cloudovú sa má na mysli. To znamená, že budeme vytvárať mapu tu, niekde, vo webovom prehliadači. A v tom prípade tie vaše mapy sa budú ukladať do cloudu firmy Mindomo. Budete mať možno takých 5 GB k dispozícii. Na to je tu toto, že vytvor si konto sign up. Zase je to všetko v angličtine. Aj tu je sign up. Dobre? Dobre, takže o chvíľku bude stiahnuť, čiže je to jednoduché, tu je, že download. A okrem toho tu máte, že majú verziu, teda aj onlineovú. V tom prípade musíte si tu na sign up vytvoriť konto. Aj pre Windows, aj pre OS X je, prečo sa nenapísali, že Apple, pre Appleovské počítače, kto sa má v tom vyznať, že OS, aký je X. Linuxový operačný systém. No predstavte si, že sú verzie aj pre mobilné telefóny a tablety s operačným systémom Android a s operačným systémom iOS, to sú od Apple, opäť mali napísať od Apple, iPhony, iPady a podobne. Dobre, takže v podstate pre všetky zariadenia majú verziu a dokonca majú teda aj cloudovú verziu, čiže nič si netreba inštalovať do počítača, stačí si vytvoriť konto, tu na, že buď register alebo sign up a keď viete tú adresu, že akú, ja tú adresu už asi viem, tak si to môžete, tak nemusíte nič inštalovať, ale z ktoréhokoľvek počítača sveta, ktorý má prístup k internetu a nejaký ten webový prehliadač,
Napíšete hore nejakú tú správnu adresu, prihlásite sa tým svojím kontom a ste tam. A môžete robiť aj online priamo na webe. To je pekné. Toto je to cloud. Dobre, takže za chvíľku mi pre inštaláciu netreba si žiadne konto vytvárať. Toto download. Ale pozriem sa dole, že či nám niečo hovoria. Aha, že akí sú významní, že už 16 rokov sú na trhu. Čo je mapovanie mysle, čo to je mind mapping, dobre. Dokonca ešte a nové majú, pozrite sa, vidíte to tu na. AI Powered Mind Mapping Software, čiže práve tlačítko myši, preložiť do jazyka slovenčina. Čiže doplnili sem už aj toto AI. Ale to bude neskôr v tých úvodných informáciách. Teraz si to chceme všetko len stiahnuť. Aha, ešte inovatívne spoločnosti. Dobre, takže stiahnuť a inštalovať. Teraz je tu stiahnuť, prihlásiť se. Výborne, že? Sign up je prihlásiť se. To sú tie strojové preklady. Takže niekedy my radšej nechceme strojové preklady, lebo sa zasmejeme na tom. Je dobré, aby sa deti od malička učili angličtinu, keďže IT-čkový svet beží na angličtine. A nielen IT-čkový svet beží na angličtine. Takže dám to naspäť radšej do angličtiny, dobre veď. Kto nevie dobre anglicky, tak sa aspoň trošku naučí. Takže download je nakladať z hora smerom dole. Dobre? Download. Napríklad z auta, že? Vykladať je download. Dole na podlahu. Ťuk. Ťuknete. A teraz sa rozhodnete, či si to chcete kúpiť. Čiže je verzia Mindomo Premium. Alebo chcete verziu zadarmo. Samozrejme budete chcieť verziu zadarmo. Dobre? Ale dajme tomu, že ja len tak vyskúšam, že toto. Mindomo Premium. Aha, tak mi hovorí aj ceny, perfekt. Je dobre vedieť ceny. Čiže je verzia zadarmo, tu je desktop, že free. A keď hovoríme o stiahnutí, tak by sme si aj mali povedať, že vo verzii zadarmo, ktorú chceme my, aj tu máte, že free. A tu nám máte, že subscription, že buy now, čiže 5,5 eura na jeden mesiac vás to stojí, keď si to chcete kúpiť. Ale rozmýšľam, tu je takéto, že no jasné. Platené ročné, paid annually. Keď vtáčika chytajú, pekne mu spievajú, dobre si to pamätám. Platené ročné, alebo chcem zarobiť čo najviac, je motto niektorých firiem. V minulosti sa dali softvery kúpiť, že na mesiac. 5,5 eur ste zaplatili. A jeden deň predtým, než uplynula tá lehota, kedy máte platiť, napíšete im mail, alebo niekde proste ťuknete, že odhlasujete sa a teda, že už nechcete ďalej platiť. Fungovalo to. No a potom prišli na čo? No a prečo by sme mali zarobiť iba 5,5 eura, keď môžeme zarobiť 12 krát 5,5 eura, čiže budete musieť urobiť ročný poplatok 12 krát 5,5 eur. Dobre, skúsim na to kliknúť, čo sa stane. Funguje, nefunguje nič, keď na to kliknem. No a to znamená, že budete musieť zaplatiť plnú sumu za celý rok, aj keď to chcete použiť iba jeden mesiac. Inak toto som napríklad ja chcel urobiť, že kúpiť si to iba na mesiac. Škoda, no. No a tu máte ešte verziu, že vraj. Teda toto je, že subscription, že predplatné. A tu je desktop premium 69 eur, ale nie je tu napísané, že subscription, že sa zapíšete a že to je ako keby, že každý rok. Prečo tu nie je napísané, že každý rok? Takže predstavte si, že toto asi znamená, že zaplatíte 69 eur a máte to navždy a potom už neplatíte. Tak to je celkom milé. To niekto robí aj MS Office inak. Že nemusíte platiť každý rok, zaplatíte 149 eur a môžete MS Office používať navždy. Ale sa vám, dajme tomu, iba jeden rok, dajme tomu, sa budú robiť updaty a potom už sa updaty nebudú robiť. Dobre, prípadne iba jeden rok budete mať podporu vyhľadávania obrázkov na internete a videí a po jednom roku sa vám to zruší, to vyhľadávanie, integrované vyhľadávanie. Dobre, takže je aj takto, že si to môžete kúpiť za 69 eur navždy, ale nebude sa to updateovať. Takže kto si to chce kúpiť, tak tu. 12 x 5,5 a to znamená, že máte stále neobmedzené vyhľadávanie obrázkov a videí na internete, stále máte updaty, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak, takže my chceme ale túto verziu už desktop, že túto, že free, počkajte, ešte to som našiel. Extend Mindomo desktop. Desktop premium, desktop premium,
69 dolarikov, a potom, keď si to chcete rozšíriť na 1 rok, aha, kedykoľvek, keď zaplatíte 36 eur, tak ďalší rok máte updaty za tých 36 eur. Čiže 69 a potom ďalší rok platíte 36. To nie je tak veľa, že? Dobre. Tak. Dobre. No, my chceme túto verziu zadarmo. Hneď na to ťukneme, že download. Dobre. Ale upozornenie, verzia zadarmo má obmedzenia a najväčšie obmedzenie verzii zadarmo je vlastne také, čo nás najviac, toto. Iba 40 number of topics. Počet topikov, 40 topikov môžete mať v mape. Limited to 40. Skúsme to preložiť do slovenčiny, čo nám povie. No, počet tém je obmedzený na 40. Oni to takto preložili, že počet tém. V tomto je to, že topic, hej, že téma, námet. No, topic, Američania pod slovom topic, alebo Angličania pod slovom topic rozumia aj nie len to, že téma, topic, ale ten chlievik, ktorý nesie tú informáciu, že napríklad takýto chlievik, takáto grafická štruktúra, ktorá nesie grafický element vo forme obdĺžnika, dajme tomu tento raz, so zaoblenými roštekmi, ktorý nesie nejakú informáciu, tak toto je téma. Proste povedzme, že informácia. Dobre, takže ja tomu hovorím, no veľa keď sa tomu hovorilo, že úzol, nazvieme to topik. Takže maximálne 40 topikov, škoda, vo verzii zadarmo. Plus, budete tam mať pár ďalších obmedzení, nebudete mať toto, že vyhľadávanie obrázkov a videí na internete tu nie je napísané. Integrované vyhľadávanie na internete tam nebude. Dobre? Tak, čo sa dá robiť? No čo už? Dobre. Takže, začali sme ešte raz Mindomo a potom som ťukol download a chcel som si to akože kúpiť tuna, ale teraz si to nechcem kúpiť, takže pokračujte, buď toto free, alebo predtým bolo niečo, že zadarmo. Takže free, výborne, teraz sa rozhodnite, aký operačný systém, aký máte počítač. Takže konečne je tu jablko aspoň nakreslené. Mindomo for Mac. Mac, to je Appleovský počítač. Intel je firma, ktorá vyrába mikroprocesory, kto by sa v tom mal všetkom vyznať, že? Čiže Appleovský počítač, ktorý beží, ktorom je procesor nie od firmy Apple, ale procesor od firmy Intel. Dobre, takže to si stiahnete verziu pre Appleovské strojčeky, ale máte možnosť, vidíte, aj verzia pre Appleovské strojčeky, ktoré majú ešte Appleovský mikroprocesor, alebo Intel. No tak toto všetko má vedieť bežný človek, predstavte si. No bežný človek možno nie, ale učiteľ možno áno. Dobre, tak ja vás to učím, že Apple má svoje vlastné procesory, procesor je niečo ako mozog počítača, to my máme procesor v našom mozgu a v našom mozgu máme integrovanú aj pamäť. Intel je iná obrovská firma, najväčšia na svete, ktorá vyrába najviac mikroprocesorov nielen do počítačov, ale aj do rôznych iných zariadení. A to máte pre Linux. A my chceme pre Windows. A tu je, že 64 bit. Zase, kto by to mal vedieť, že čo to je 64 bit Windows? Opýtali by ste sa umelej inteligencie alebo Google. Dobre, že Windows 64 bit, že čo to je? Ale tu máte aj, že 32 bit. Toto 32 bit sa používa pre inštalačka pre staré počítače, hodne staré. A vám stačí kliknúť naozaj sem 64 bit. Takže toto je náš víťaz. Klik 64 bit. A hneď sa sťahuje inštalačný súbor 164 MB. Dobre. A tu zistíte, že V bodka je verzia 10.9.3. 10 je akože to major, akože tá najvyššia verzia, že desinka. Potom bodka 9, že vo verzii 10 je už 9, taká vývojová podverzia. A v tej 9. podverzii je taká tretia nejaká úprava. Dobre, 10, 9, 3. Je momentálne najnovšia verzia. Dá sa zistiť Mindomo, že akú máte vy verziu. X64 znamená, že to je 64-bitová verzia. Toto sa stiahuje. Kam sa to stiahne? Spustite klávesom okno plus E. Na klávesnici máte vľavo dole taký kláves okienko, stále zdôrazňujem. To je tu. Okienko plus E je Explorer. Čo je Explorer? Činné slovo. Zavádzam nový význam, činné slovo. Nový termín, čiže sloveso.
činnostné slovo, lebo niečo sa vykonáva tým, takže explorer je objavovať, explorer je prieskumník, objaviteľ, takže toto žlté to je prieskumník. Dobre? To som práve tým okienkom E spustil. Prevzaté súbory, tu je to Mindomo. Toto je inštalačka najnovšia. Dokonca aj nejaké informácie. Mi to hovorí v spoločnosti Expert Software Applications SRL. Výborne. Dátum vytvorenia 8.8. o 9.42. Super. 164 MB malo. Toto keď si nahráte na USB kľúč a budete šíriť po svete cez USB kľúč, nič zlé neurobíte. Je to verzia zadarmo. Čiže nahráte to, nainštalujete to, spustíte to z USB kľúča a nainštalujete sa to do iného počítača. Čiže nemusíte si to každý v triede stiahovať sám. Stačí, keď to jeden stiahne a potom cez USB kľúča alebo nejako inak to bude šíriť. To je možné. No, ja keby som do tohto klikol teraz, čiže toto treba spustiť, a keď to spustím, tak sa začne inštalácia. Je to jednoduché, stále ťukáte len ďalej, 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 alebo anglične, že next, next, next. Ja to robiť nebudem, pretože mám Windows 7 a aj tak sa mi to nenainštaluje. Škoda. Vy, čo máte Windows 10 alebo 11, vám sa to nainštaluje. A keď sa to nainštaluje, na pracovnej ploche uvidíte túto ikonu. Čiže dajme tomu, že už sa to nainštalovalo. Čiže na pracovnej ploche, ale ja to mám v nejakom priečinku a ten priečinok myšlenkovej mapy mám kde? Kde si prečo myšľa? Čiže takáto ikonka uvidíte na pracovnej ploche, výborne. Alebo ťuknete opäť vľavo dole okienko, kláves a píšete min a takto môžete tiež spúšťať min domov. Alebo urobíte tu vľavo práve tlačidlo myši na tom min dome a dáte príkaz pripnúť na panel úloh. Pripnúť na panel úloh znamená, že sa to objaví tu. Alebo tu na konci bude min domov. Táto ikonka červená, tieto biele chlíviky, to sú tie topiky a týmto spojeniam medzi nimi sa hovorí connections. Dobre, tak hurá, slávnostne sme nainštalovali Mindomo do novšieho počítača. Super. A teraz už len, dobre, a ako to nainštalovať do staršieho počítača? Do staršieho máte tu. Chce stiahnuť staršiu verziu? Click here for older versions. Yes. Klikni na staršiu verziu. Takže tu je nová verzia, tu staršia. Pre Windows 7. Pre Windows 7 kliknite sem. Výborne. Majú jednu veľkú chybu, ale táto verzia 10.9.3, predstavte si, to nahovorí, že release date, to je to, čo som hovoril, že release, uvoľniť software pre verejnosť, 26.7., takže už je to trošku staršie. Dobre. A naposledy robili 12.6. To je pred mesiacom. Vidíte, snažia sa každý mesiac robiť novšiu verziu. Výborne. No, má to jednu chybičku krásy. Nepíšu tu, že toto nie je vhodné pre Windows 7. Tu je len Windows, no ale Windows je, viete, aj XP, aj Vista, aj 7, aj 8, aj 10, aj 11. 9 vynechali, lebo asi 9, neviem čo, bol nejaká zlá verzia. Tak, no a zaujímavé je, že tu nikde nenájdete, že čo z tohto je pre Windows 7. Dobre, že? Programátori sa trošku sekli. Ja robím teraz page down a nikde nevidím, že Windows... No, takže pozerám, že Windows 7. Mal by som im napísať, že prosím vás, napíšte to tam. Ešte stále ľudia majú starší počítač, množstvo ľudí vo svete a v školách je ich teda dosť. Tak chceli by sme pre Windows 7. Dobre, takže pre Windows 7, tak vám ukážem pre Windows 7. Tieto dokumenty, ak som vám ešte neposlal všetky možné, tak vám pošlem. Takže ja to mám určite aj inovačný kurz myšlenkové obrázkové pojmové mapy. Takže niekde by som tu mohol mať aj popis Mindomo. Výborne, takže 10.8.0 bola nová verzia 15. januára, dobre, takže 10.9.3 je najnovšia verzia z 26.7.2024, výborne. A poznámka nefunguje z Windows 7. Pre Windows 7 musíte stiahnuť a nainštalovať staršiu verziu, napríklad 10.4.9.
Click here for older versions a nájsť verziu 10.4.9. 10.4.9, takže Alt tabulátor 10.4.5. Inak keby som dal, že Ctrl F hľadať, tak nájdem 10.4.9, čiže v roku 2023 ešte fungovala verzia pre Windows 7, takže kto chce verziu pre Windows 7, toto. 10.4.9, možno môžete vyskúšať aj 10.5.0, či funguje, ale ja viem, že 10.4.9 funguje v mojom počítači. Určite, možno, že aj táto, to som neskúšal. Kliknete sem Windows 64 bit. Kto má veľmi starý počítač, klikne sem. Ak mu toto nepôjde nainštalovať, sem 32 bit. A to by vám už malo ísť nainštalovať. Dobre, takže 10.4.9 pôjde pre Windows 7. Upozorňujem. Výborne. Ja si teraz zistím, že akú mám verziu ja. Teda, či mám túto 10.4.9. Ako zistiť, keď už to máte nainštalované, že akú máte verziu ešte? Takže toto je pre Windows 7. Teraz ďalšia podkapitolka, že ako zistíte, akú máte verziu. Vľavo dole kláves okno. Napíšem min, že hľadám software Mindomo. Enterom to spustím. Niekde v menu, nejaké také menu je aj toto, že ičko, predstavte si information. A toto about, to je, že o aplikácii. Dobre, po slovensky tu býva, že o aplikácii. Takže keď spustíte Mindomo, hneď pravo hore i, tu máte aj language. Tak tieto jazyky tu máte. Slovenčina nie a nie sa tu objaviť. Ja som s nimi komunikoval pred rokom dvomi. Sľúbili mi, že áno, že by som mohol prerobiť ich software do slovenčiny. Čakal som rok. Po roku povedali, že nie, že pokiaľ bude viac takých požiadaviek, tak to urobia. Asi nie je dosť požiadaviek na to preložiť to do slovenčiny. Takže about, ičko about, 10.4.9 mám, vidíte? Vytvorené 1.3. o 18.29. Mám verziu Mindomo Desktop Free. Nemám to kúpené. Mohol by som si to rovno tu aj kúpiť, keby som chcel. Cancel. Tak, X-kom to zatvorím. Opäť programátori aj tu robili malú chybičku. Toto programové okno je ohraničené veľmi tenučkou modrou čiarou. Mohla byť aj hrubšia. A tu vpravo tá modrá čiara chýba. No to sú dnešní programátori, ktorí sú noví, inovatívni, aktívni a sú ochotní pracovať aj v noci. Aj v sobotu, aj nedelu. Tak, dobre, takže 10.4.9. Super, takže keď sa to... Takže spustili ste tento exe súbor. Exe je vykonateľný program, execute, vykonať. Programy sa skladajú z exe súborov, super, aj nejakých iných. A máme to nainštalované, takže ešte raz, pracovná plocha, to je okienko plus D. Kto ešte doteraz nevie, že okienko D, desktop je pracovná plocha, tak sa to dozvedel teraz. A na pracovnej ploche teda, tu bude Mindomo. Ja som si vytvoril pravým tlačítkom nový priečinok a nazval som ho myšlenkové mapy a združil som tieto softvery pre myšlenkové mapy do tohto priečinku, takže tu máme Mindomo. Teraz to vyskúšam, či to teda vôbec pôjde, ťuk. Ide to, chce odo mňa nejakú registráciu, nechce odo mňa žiadnu registráciu. Do slovenčiny, hneď ako prvé tu malo byť, že language, a to language nájdete cez íčko. Takže kto dobre rozumie inému jazyku, napríklad tej ruštine, ruštine veľa z nás celkom rozumie, skúsme, že ruský. Predstavte si, takže už to máme, takže pustaja intellect karta. Už neviem, sa zdať, krása, že? No toto. Iská šablóny pa interesám. No, krása, dobre. Pustaja, čiže asi čistá intellect myšlenková karta, mapa. Takže dám to naspäť a teraz skúsim, že jazyk a len tak skúsim, že Deutsch. Lire Mindmap. Lir je čistý z nemčiny. Zeitliste, časový zoznam. Zeitliste. Gliederung, no predstavte si. Baum organigram. Baum, strom. Gantov diagram a tak ďalej. Dobre, ale my chceme slovenčinu. Nenájdeme ani češtinu, škoda, takže dám do angličtiny. Takže ďalšia teda nepríjemnosť, teda, že je to v angličtine. Tak, výborne, máme, keď ťuknem sem, že create, vytvoriť, tak konečne teda ma privítá to prostredie, v ktorom môžem pracovať. Je to podobné inak ako XMind a iné softvery. Začína to týmto, že MindMap, napíšem tam, čo chcem, Enter
a ďalším enterom začnem, že? Toto poznáme, pravda? No, a základnou myšlenkovú mapu mám hotovú. Chcete ešte jednu úroveň tabulátorom? Výborne. Aj tu, tabulátor, enter, enter, napíšem to. Ako krásne sa robí myšlenková mapa. Výborne, Ctrl S je uložiť, že napísať nejaký názov. Ten názov sa zoberie štandardne z tohto hlavného topiku alebo centrálneho topiku. Dobre, tak. Toto som nechcel. Mindomo máme nainštalované. Ešte raz, spôsob inštalácie je veľmi jednoduché. Mindomo.com je táto webová stránka. Download. Download free. A už sa vám sem začne stiahovať okamžite. Aha, ešte 64 bit, že Windows, 64 bit a už sa vám stiahuje súbor. Tento nemusím, tento zruším. Tento súbor potom kliknutím spustíte a nainštaluje sa vám Windows do počítača. Tak, výborne. Kto by si to chcel kúpiť, môže ísť aj sem, že pricing, ceny. Toto sme už videli. Takže 5,5 eur na mesiac, ale vynásobte si to 12, akí sú chytráci, že? A budete musieť zaplatiť 5,5 krát 12. Alebo 69 eur navždy. Toto sa mi dosť páči. A potom, predstavte si, čo urobili, že nenechajú nás na holičkách, ako hovoria Češi. Za 36 eur ročne, čo je menej ako 12 krát 5,5, tak mi to nie je jasné. Za 36 eur ročne si môžete rozšíriť tu ako keby licenciu na ďalší jeden rok. One year free access to updates and support, predstavte si. Zaujímavé. Dobre. Tak, a tu máte teda aj porovnanie, že čo to dokáže. Dobre, na záver už len rýchlo porovnanie, takže verzia zadarmo. 40 topikov maximálne a nebudeme tam mať vyhľadávanie searching for, vyhľadávanie obrázkov a videí na internete nebudeme mať, bohužiaľ. Čo sa dá robiť. Potom v týchto platených verziách máte verziu aj pre mobilný telefón v tom zaplatenú, aj cloud, inak aj v tejto verzii zadarmo máme cloud, prečo to nenapísali, že cloud plus desktop, dobre, aj mobile je zadarmo, dobre, a tak ďalej, dobre, ale toto tu na, je dobre, máte to na dva počítače, dva mobily a dve cloudové konta. Dobre, v dvoch rôznych mobiloch, dvaja užívateľia, dva počítače, nie je to. Podľa mňa to bude jeden užívateľ, jedno konto môžete používať na dvoch počítačoch. Mnohí ľudia majú doma veľký desktop počítač a na cesty majú notebook. Dobre, takže preto asi do dvoch počítačov. Alebo používate mobil a tablet. Dobre, takže môžete si to nainštalovať aj do mobilu, aj tabletu. Tak to je výhoda tejto platenej verzie ešte. Dobre, a neobmedzený počet topikov. Tak, hotovo, prvá kapitolka je za nami, takže inštalovať jednoducho, download. Končíme.